Čo je pre teba najväčšou výhodou single života? Sloboda. Doteraz som nikdy nemala hlboký dejtujúci vzťah. Páči sa mi, keď nie je gíčový Valentín, to viem oceniť. Ale tie mackovia a srdiečka... Som mala spolubývajúce, ktoré nerady chodili domov, lebo počuli tie komenty. No, kedy sa vydáš a kedy. Ahojte, volám sa Darina, pracujem s mladou generáciou na Slovensku a dnes budem hovoriť o mojej obľúbenej téme, ktorá je singleness. Ďakujem za túto otázku. V prvom rade som si nikdy nemyslela, že ja budem o tom hovoriť, ale práve preto, že sama to žijem a som si odžila dosť dlhý čas ako single, vystávali mi otázky o živote ako single, hej? Že lebo vždy sa tak čakalo, že to je prirodzený progres života, že sa niekam dostaneš, teda do vzťahu, do manželstva, detí a tak ďalej. A u mňa sa to nedialo a ja som zrazu bola, ako mám vlastne žiť svoj život. Takže začala som sa tomu venovať až tak, že som prežila takú epifániu, také zjavenie, že wow, že toto je super a preto o tom rada hovorím druhým ľuďom a chcem ich povzbudiť. Mala si ty už niekedy nejaký vážny vzťah? Ja som sa učila prekalibrovať vzťahy, že aha, aj rodina, to nie je len to, je to širšia rodina, ako si budujem tú rodinu a tam som mala vždy hlboké vzťahy. Ale doteraz som nikdy nemala hlboký dejtujúci vzťah. Ja ho neriešim. Ale skáče to na teba, vieš, že po Vianociach už je hneď všetko valentínska výzdoba, tak, ale není to gíčové? Páči sa mi, keď nie je gíčový Valentín, to viem oceniť. Ale tie mackovia a srdiečka a tak. Robíme s kamarátkami, máme taký group chat a tam si pošleme jedno video, ktoré je fakt funny. Môžem povedať, názov volá sa Kráva, to video, takže na YouTube si nájdeš. Zvykneme ako rodina, že si tiež na Valentína napíšeme, že čo máme na sebe radi, alebo že sa máme radi a že sme za seba vďační. A tento rok budem pracovne preč. Samozrejme. Aj by mal byť šťastný. Šťastie to je také slovo, ktoré každý nejako inak rozumie. Ja pod tým rozumiem spokojný. Mať takú spokojnosť bytia. A to, keď máš ako sám človek sám za seba, tak to je aj príťažlivé pre druhých a ty si vieš užiť život oveľa viac. Ja už nie, ale všeobecne si myslím, že áno. Lebo je to prirodzená vec, progresuje tvoj život a chceš si založiť rodinu, mať deti, to potrebujeme, ináč by sme neprežili. Ja som veľmi vďačná, že moja rodina ma nikdy do toho netlačila. Niekedy si urobíme joky, ale som mala spolubývajúce, ktoré nerady chodili domov, lebo počuli tie komenty. No, kedy sa vydáš a kedy, ako keby vždy to záležalo len na jednej strane. Nebuď taká vyberavá, hlavne keď už starneš. Čo tak vyskúšal? Prečo si ešte nevyskúšala dating website? Ale skôr sú také komenty. Ako také milé dievča ešte nikoho nemá. A nikdy si nevyskúšal žiadny dating website? Ja nie. Poznám ľudí, ktorým to zafungovalo a sú aj spolu, ale poznám aj veľa ľudí, ktorým to nezafungovalo a zobralo to ich na 2 roky úplne mimo cesty, nešťastný vzťah a tak. A je to hlavne náročné, to je normálny projekt. Každý tretí deň chodili niekam von a ja na to nestíham. Myslíš si, že si veľmi vyberáva na partnera? Mám vysoké štandardy. Ty si vysoký štandard. A práve preto, že viem, že sa nepotrebujem vydať, že to nie je zmysel môjho života tu na Zemi, tak mám slobodu si vybrať. Sloboda. Flexibilita času a sloboda pohybu. Niekde som raz čítala, sa mi to veľmi páči, že tam, kde si vydaté, nemôžu ani položiť otázku, my už ako singláči môžeme povedať áno. Že môžem do niečoho vstúpiť, niekam ísť a rýchlejšie zareagovať. A to je podľa mňa super. Tak popravde asi, že niekedy sú také dni, keď máš toho naozaj veľa a nestíhaš, že vybaviť niečo a tak, ty si povieš, že dnes by sa hodil manžel. Možno, že je to len naivná predstava, ale niekedy si tak poviem. A potom je tam loneliness, ale samota, sa mi páči taká definícia, že it's a ultimate human condition a že ty vieš byť lonely alebo osamotený ako single, ale aj v manželstve. Ty vieš byť osamotený v triede plnej spolužiakov, vieš sa strátiť, vieš byť neviditeľný. A tá loneliness, mi to tak pripomína, že
že keď ju zažívam, tak možno, že niečo iné potrebujem zaplniť vo svojom srdci. Nie len druhým človekom, ale že ma to ťahá možno k zdroju môjho bytia, čo ma naozaj naplňa a robí spokojnou. Hovoriť áno na veci. Samozrejme premyslieť si, že nie len skákať do niečoho a potom študovať to. Mne toto veľmi pomohlo, že to ma tak oslobodilo od toho, že nie je to nejaká stigma a že ja ešte nie som v pohode. Teda nie som v pohode, lebo ostatní už v mojom veku sú vo vzťahoch a majú deti. Veľmi je podľa mňa dobré a vedieť, prečo si single. Nie, že sa mi to len deje. Akože nehovorím, že všetci singláči zostanú singláči a že je to aj čas, kedy môžeš na sebe pracovať ako človek, hej? Že to by sme mali aj vo vzťahu, ale že teraz ešte máš na to viacej kapacity a tak pracuj na sebe, uč sa nejaké zručnosti, ale aj toho typu, že buď dobrým priateľom, kamarátom, buduj priateľstvo. A takisto, keď sa nájdeš tú druhú polovičku a začnete budovať ten život, to neznamená, že nepotrebuješ kamarátov. A niektorí sa odizolujú, nerob to. Maj dobrú sieť kamarátstiev. Je to vzťah, ale je to vzťah s Bohom, ako môjim stvoriteľom. Keď som rozprávala o tej loneliness alebo o samotenosti, že keď sa cítim osamela, tak idem za ním, lebo si pripomínam, že že nikto ani nič mi nevie úplne dať to náplnenie, ale tú spokojnosť bytia nachádzam práve v ňom. Tá spokojnosť bytia sa nedá vymeniť a nedá sa zažiť inde. Chvíľkovo možno áno, zažívam to možno chvíľkovo, ale tak bytostne som to našla len pri tom, kto ma stvoril. To je veľmi dobrá otázka a ja by som to možno odpovedala opačne, že podľa mňa on sa rozhodol nadviazať vzťah so mnou a ja som zareagovala. Niekedy máme také zážitky medzi nebom a zemou, alebo neviem to úplne popísať, ale to sú podľa mňa tie momenty, kedy on sa nejako dostáva do toho obrazu, že hej, len zváž, že či tu môžem byť aj ja. Takže takéto sa dialo aj u mňa a som si povedala, že chcem to skúsiť. Pýtaj sa, študuj rôzne svetonázory. V Biblii sa píše, že kto hľadá, ten nájde, kto klope, tomu bude otvorené. Ale študuj to, že naozaj toto môže byť pravda. Naozaj to, čo sa nám tu rozpráva na Slovensku akože veriacom alebo s tou tradíciou, že či takýto Boh by mohol naozaj existovať. Ale keď začneš naozaj ty čítať Bibliu a študovať si, zistíš, že to môže byť troška iné, ako si myslel alebo myslela. Takže študuj, pýtaj sa. A možno sa pýtaj ľudí, ktorí už túto odpoveď našli, že to vidíš pri nich. Priznaj si to. Nemusíš potlačiť emócie, proste keď sa cítiš ako crap. Keď sa cítiš blbo, uznaj to. Ale ťa pozbudzujem, nezostaň v tej emócii dlho, lebo potom môžeš zahorknúť. A to už je nebezpečné. Urob si stretnutie s priateľmi. Niekomu zavolaj, s niekým buď, keď nechceš byť naozaj sám, že cítiš ten tlak. Možno je dobre nevychádzať, lebo tam vidíš vtedy, všetci sú v dvojiciach, ružičky, srdiečka niekde po meste. Tam možno naozaj lepšie zostať doma, ale to nie je pravidlo. A potom nerob to o sebe, že ja nikoho nemám. Toto je proste sviatok, kedy sa pripomínajú zamilované páry. Doprajme im to. My máme iné sviatky a prečo by som to mala urobiť o sebe? Proste teším sa, že niekto má toto v kalendári.